Čaute dámy a páni, pri novej epizódky z hry Dead Effect. Ide pokračujeme našej vesmírnej misii, čiže poďme na to. Na tom sa ospravedlňujem, keď budem uchýchaný, usoplený, pretože mám alergiu jak hajzel a serematov. Čiže sorry za môj chuchmavý hlas, ale nebudem vám kaziť zážitok z hry, čiže poďme na to. Vesmí príbeh, klasika, a pokračujeme. Kde sa asi dnes dostaneme? No, akú máme výbavičku? A myslím, že môžeme ísť do ďalšej misie, pretože chceme nový kvér. No fajn, takže takto hneď zhruta, dobre chlapci, chceli ste, máte to mať, máte vybavené. No. To je ako furt som ešte... A side effect of the zombie virus. That's perverse. What else? Opustí detoxikačné centrum. Mile rád, ale najprv zoberieme ešte goodies nejaké. Pretože to tu nesmíme nechať, dámy a páni. Nabijeme si kvéra. Koľko máme nábojov? 464 nábojov. No, ja si myslím, že môžeme byť celkom spokojní s toľkými nábojmi a... Ideme, dámy a páni, štrilať ďalej. Pištoľ mám nabitú, full, alebo? Dobre, to máme. Kámo. Ale tá grafika na to, že to tak stará hra, je celkom fešná. Môžem povedať, no dobre, kde máme ísť? Takže ideme tudy, tady. The entrance to the cargo bay has been closed. Enter the access code. I cannot open the entrance to the cargo bay remotely. Enter the data fields. I am opening the corridor. No fasa, takže jen tady to nepůjde. Musíme ísť tady to. No fa... Čože chlapce, čo sa dávate dobré? Nejaké to lidské masičko, ale... Kámo. Co tu vlazí všecko? Jú, to Haló, slečný, dajte pokoj, na prvom rande nie, ano. Nebojte sa nič, aha, zlato nám došlo. Dobre, fajn. Uuu, slečinka to dostala. Šani, ty ma počkať, to dostaneš tak pic. Čo? Kámo, a však ty, koľko? No, však za to. Takže celá posadka v prdeli. No pekne, zaujímavé, že mi to pripomína hru Resident Evil, ktorú som hral asi len demíčko. Čo je toto? 573. No, typujem, že to si nemusím pamätať, ale ja potrebujem ten kód hentam. No, takže to bude dosť zaujímavé to nájsť. Čiže musím aj ísť tuto. Počkaj, tu máme nejaké penáza, tu máme chlapcov. Haló, chlapci! Kamo, ne, dočkaj, zapneme si baterku, nech je lepší vidieť. Jeden dole, dva, kamo, to je ten výboj. Na nič musíme nacúvať. Kamo, to strilaníčko je troška, pretože oni sa takto dajú, že uhnú si, oné. Slečná? Paráda, všetko vyčistené, pokračujeme. Dávaj, sezam efnedých byte, danke schon. Ideme tuto nízečka, čo ste tam schovali, dobre? Keď ste to... Počkaj, ale ja by som išiel rád do tej myšnosti, hej, tam čo je, tuto takto, dávaj. Penáze. Dočkaj, to nemôžem zobrať? Nie, ale ja chcem ísť na pozrieť tam do tých dverí, pretože som sakramensky zviedav, čo tam je. Jo, to som obešiel len takto do kolečka. Aha. No dobre, myslím, že mám sa vrátiť tam, kde som chcel pôvodne. Teda, kde som mal pôvodne ísť a zo zvedavosti som nešiel. A tie dvere sú tuto dní. Počkaj. Haló, výťah. Daj mi výťah.
Takže tu máme výťah. Ó, budeme mať nový QR za chvíľku, dámy a páni. Čavec, hoši! Najprv to tu vyčistíme, takto. Nech máme klídek. A do prdeli, a do prdeli, do prdeli, ja tu chcípnem. Tak ale prebíjaj rýchlejší! Jú, tu mi luskla hlavička. Au, toto bude boleť. Nevadí. Musel som to risknúť. Kámo, tiež som... Pozri, ak sa umíňa sa. Kámo, tak ja musím robiť viacej upgradeov. Však toto nie je možné. Ale ja ste nový kvier, čiže musíme šanúvať penáze, hej? Musíme šanúvať penáze. Šaní, si v pohode? Myslím, že je v pohode. Je to rozdýcha. A inak mám tu nastavené potom automatické doplnené zdravíčka, čiže sú tu akože tí, jak sa tomu volá, tie, no čo vás vyliečia, tie kapsule, či čo je to. A potom sa vám počasie zdravíčka doplňa, čiže no problém. Máte mahalo, hoši? Je tu niekto? No počkaj, počkaj, nie, toto je tá časť, ktorú nemám rád. Bože, tu to vždycky zablúdim. No, ale mohli by to byť nejaké penášky, ďakujem. Keše, koľko máme, 50 litrov, fajn. Samozrejme, určite som tie orby prehliadol. Čo mi dajú nejaké tie bonusové oné vecičky, ale tak čo už. Momentálne si to zatiaľ užívam teraz, takže aj toto by som bol nechal ľúbe 800 dolárov, nech sa ti páči. Tu som bol. Tu som bol. Čiže ideme tu dní naspäť a všetko to tu vyštriláme, dámy a páni, všetko to tu vyštriláme. No, no to počkaj, počkaj, počkaj. Počkaj, teoreticky by som teraz mal ísť akože zase hore. Čo mám spraviť na vstupnú kódu? To bude sranda, kde to teraz často vstupnú kódu. Haló? Ajaj. Ujky! Slečna, ja som ťa videl. Máš malú, pretože som videl všetko. A ty si to ani má. Ako ešte tu máme? No, takže ideme tuto ní, tak to pozrieť. Ukážu, otváraj mi skrinku, čo dobré tam nájdem. Respektíve nenájdem, ale ja tu vždycky. Bude tu penáze, naboje. No fajn. Počkaj, ale ideme ešte čeknúť. A toto tu nesmíme nechať, dámy a páni, ale to všetko veľúce. Ideš ven. Sem to nemôžem, čiže je to na FG. A ideme sem. A do prdeli. No tak fajn, takže máme tu prvý lavulam. Tento. No, takže prvú časť kódu. Takže prvú časť... There could be something even worse. As the pilots are absent, the return program has activated. Perfect. Let's go home. The craft is contaminated with the virus. It is a biological bomb aiming straight at the Earth. Oh shit. Takže loď je kontaminovaná, chcú sa vrátiť domov. Čiže bude to dosť zaujímavé. No počkaj, ale teraz... Kade som išiel? Kade to som išiel? To prdeli práce a teraz mi to ani nefunguje, že napoveda. No nevadí, počkaj, toto že by som vyskúšal. Tu som ešte nebol asi, takže dávaj, ideme sem kaj. A dávaj štrilac. Haló, hoši. Jasné, že je to tá časť, že zase zablúdim. Je poprus. To nevadí. Ideme dole.
Počkaj, ale nešiel som ešte týmto výťahom. Čiže uvidíme, kde nás ten... No, fasa. Čau, chlapci! Juuu, ale vás tu je. No fajn, dobre. Takže toto. Výborné. To by sme mali, vyčistené. A či si musel som mať obetovať niečo zo zdraví. Zo zdravíčka, ale tak čo už. Jediné, čo ma sere na tejto hre je to, že ty si tu musíš vyupgradovať prieraznosť, účinnosť zbrane, výdrž, to ma tu sere najviac. Ale inak je to super duper hra. Daj mi to. Zaujímavé počteníčko. Fajn. No, takže ideme tu tam. Si to obídeme všetko a tu by som mal teoreticky, ale ozaj, že len teoreticky nájsť. Toto sú tie oné liečebné srandy. Čiže sem keď sa postavíte, stlačíte tlačítko, že lieči, tak ono vás to vylieči. A tu máme ďalší kód, fajn, čiže mal by som nájsť druhý kód. No, kere. No, pasa. Reset, hekuj. Toto. A toto. A máme druhý kód. I got the rest of the access code string. Excellent, now get back to the gate. Vráť sa do expedičného centra. No problém. Hned som šanika tam. Section 13, the elite unit. The only way is to block the propulsion right in the propulsion core. No a teraz to bude oprúska, kde som sem došol. Aby som sa vrátil do expedičného centra. No dobre, Šani, ale ty mi to... Očkaj, však ja aj tu máme tabletíček, ďalší. Dobre, to si prečítajte, dámy a páni. Ja na to momentálne nemám čas. Čiže ideme. Ideme hľadať východ tam do toho oného. Vráť sa do detoxikačného centra. Takto som teda zviedav, kde sa... tady máme nápoveď. Jednoduché, to len amatéri nezvládnu. Aj. Kámo, keď ho trafíš do hlavy a mu tá hlava luskne. Slečím pozdru, vlazni troška aj pomôže. Čau šani, slečna da. Ja som myslel, že myslíš, že hľadá jednu hodnú. Kvadol. Je to ešte niekto, haľo? Toto som vylútil. Oh, jasné, že som to nevylútil. Toto nesmíme nechať, dámy a páni. Všetko ide s nama. Jak se říká, co je doma, to se počítá, dámy a pánové, na to nikdy nezabudnite. Čiže čo ujebeš, to je tvoje. Ale nebojte se ze mne príklada, no? Nič pre malé soplavé deti. Šani, ty si v pohode? Tvoj úsmev vraví za všetko. Aha, tam máme ten jeden oný. Výborné, takže ešte dobré, že som našiel orb. A nemám nabité, čiže máme bonusové keše, jedna z 5. Výborne, takže to som tu nechal všetky 5 orpov. Ržubu. Môžem ísť sem? Počkaj, nemal som ísť náhodou. Tuto. Kámo, tu je koľko peňázov, hej! Čo si pamätám túto prvú hru, keď som hral,
Tak ledva som tu naškrabal 10 000 aj to len na lečení. A teraz pozri, koľko lovov mi to dáva. Ďalší tablet. Obrovský úspech, kolonizovatá. Cetí. No, máme tu recenziu na hru Soma. Vyborodon tiež veľmi dobrá hra. Hral som to niekoľkýkrát, nájdete ju aj na mojom YouTube kanále, čiže keď chceš, kukni si na Abakaz hra Soma. A môžeš si užívať. Kamo! Prdeli. No, a tu sa peniaze ako my zoberiem. No to je fajn. Wow. Tak ale, kamo ja tu zemnem? Nie! A ja som musel zaplatiť 3 litre, aby som mohol pokračovať. Áno, je to fixovaný, ale s tým nic nenadeláš. A zrej, tu je ten švej, čo si na nás pochutil. Na, tam máš, Karle. Čiže ideme. Dále. Dámy a páni, nezúpajte, stále máme na nový kvér. Takže pohodička, kávička. Toto je detoxikačné komory. Takže to sme mali prvé úmrtie. No nevadí, pokračujeme. No ukáž, kde som sa to zase dostal? Jako... Moje orientačné schopnosti zase vyhrávajú. Kade? Však to je v poriadku, že mám plný zásobník. Ale tak radšej plný, jak prázdny, ne? Oži, je tu nejak tichúčko. Môžem si to zazobrať? Ďalší bonus. Výborne, takže tam začal nedostanem. Ideme sem. Ideme tu do ní a teraz tu zoberieme tady to. Počkaj si švíneme, kopneme do vrtuly. Tak môžeme ísť a... Kamaráde, to je super toto. Jasné, tak prehodím si zbraň a mne... Joj, toto je môj väčší problém. Kámo, jak mu praskla hlava, jak. Nechcem povedať, čo by som vám... Nechcem chutil večeru, keď akurát práve večeráte, alebo kývodia sa robíte. No, penáze máme hneď naspäť, čiže 3 litre, čo sme zaplatili za oživení, tak máme naspäť. Kámo, ale ten výhľad, podívaj sa na ten výhľad. Aspoň je vidieť, že sme na vesmírnej stanici. Nedávaj žani, odvaraj, ideme to, čo ideme robiť. Čo sa naspäť, vracel? Dejte. Kámo, tak ja budem musieť najbližšie spraviť upgrady, ale sem tu novú zbraň, čiže... Upgrade, kámo, ja som sa tu zamotal! Máme tu nového zombíka, neni dobre. Takže tento skrávavý zombík bude po nás hádzať. Granátos. Kámo, a ja nemám staminu, aby som utekal. To je ako čo je? Au! Kde ma trafil? No,
Čiže mi zavrli dvere. Pozri smrad. Kámo! Toto. Pokračuj, nebudem to strihať. Kde si ty smrad? Kade? Výborné! To odkiaľ si sa zebral? Á, fajn. Dalo ho to? Kamo, ja som vedel o týchto zombíkov, ale nečakal som, že dojdu tak skoro. Haló, slečna. Je slečna, hra mi zakľapá. Máme to tu čisté? Haló? Máme bonus? Máme bonus. Čiže tu máme ďalších zombíkov nových hnusákov. No famožné to bude, famožné. No, takže fajn. Prejdi cez východové dvere. Môžem ísť sem? Máme to všetko vystrelané, čiže tam som bol, dámy a páni. Hoši, neválajte sa tu, robíte tu bordel. Daj sem. Nahekovať, dievať. 5-5. Haló? No tak ale to už som zistil, že si to nainštaloval. Aha, to sú dve tie veci. 9-4-6. Samozrejme, časom budú tieto veci troška zložitejšie na hackovanie. Čiže budeme sa musieť 20 sústredovať a... Takže som hovoril, že chcem ten nový kver. A ten nový kver by mal byť... Koľko mám zlata? Za kreditov 59 tisíc. Kúšu nechcem, je to na moc veľký výber, tu teda není. 54 tisíc. Tak ale ja to chcem kúpiť. Aha. Takže toto. Ostaneme aj na vylepšenia. Ach, bol nie. Máme takú XZ 12. Tá stala za figu. Teraz máme TUM 375. Počkaj, ale tu mám ešte aj brokovnicu. Ja by som... Nie, nejdem z brokovnicu. Ja chcem... túto. Ja chcem túto novú zbraň. Takže máme nový kver. No výbor je, kam toto tak cípnem. Čo som spravil? A na tučka to platí. Kámo, nej psa! A nie, to si vyhol z hlavy, kámo. Samozrejme, nábojov po čertech málo. Tak toto bude sakra zaujímavá misia. Ale je to silnejšie. Ale má to len 5 nábojov. A to sa mi neľúbi. Že to má len 5 nábojov. To je pekne na figu. Som vedavý, kedy si... budem mať tu možnosť si upgradeovať zásobní na tento, či nazbieram toľko kešenia.
Ale tebe počertých ma to nasier, kámo, to bude chcípať. Fajn, počkaj. Nabijem si tu krásku, 240 nábojov máme, čiže... Dávaj, hoďže som mal ten z začiatku len ono tak málo nábojov. No nevadí, takže už máme 240... Kámo, toto bude musieť utekáť, jak diví! Čau, Zoši! Yeah. Aha, peniaze. Že použij náklady vyňať ťa, kámo, tak toto nie. Toto nie, to musíme spraviť takto. Je to čisté? A je to presnejšie, kámo. Takže som dal dole zombíka a som dostal ešte jedna. Výborné, zás prebíja, zás prebíja. Už ani čo mi nerobí. Je to smrada. Tak ale, uhneš. Au. Fajn, je dole. Začína, ty som tu neplác. Kámo, to ja by musel zbačiť zásobníky, že toto není normálne, tak to málo nábojov. Fajn, aby si. Viete, že tu budeme mať ešte trocha zabavičky. Ja nechcem vidieť, čo bude tam dole. Kámo, ja to nechcem vidieť. Môže mi sem orepeť? To mi ako nehovor, že moja postava nevyskočí na 40 cm schodík. Si snáď deláš kozy nebo co, ne? No nič, ale ja som sakramenský počiatok zvedavý, čo je hore. A mám takého tušáka, že keď pôjde dole... A tam budem mať ďalších šmejdov. Boží, je tu niekto? Nemáme nič. Zostaňte ležať a budeme všetci spokojní. Máme orba. Nie, že by som o ňom vedel, ale nevedel som o ňom. To bola čistá náhoda, že som tam šiel. Toto si vemu, toto si vemu. Granát si vemu, či čo som to zobral, granát. Toto, a dáme pani, som dole musel ma jesť. Celkom fajná ona loďka. No počkaj, niečo sa mi tady svíci, a fajn. Nič podstatné, famózne, famózne, čo? Čuleky to bude zaujímavé, čiže bude musieť oné štrilať si jak o život. A keď si dobre pamätám, tak tu boli také dvaja šmejdi. Neni sú tu? Neni sú tu šmejdi, ale... Ani náhodou sa teraz neteším na to miesto, kde musím. Yeah. Počkaj, spravíme to takto. Hahahaha, granáty sú naložené. Máme zlato. Počkaj, hej, tí dvaja smradi. No aspoň, že tento samopal je silnejší než ten, čo som mal. Máme tu ešte niečo dobré, čo si môžem zobrať, alebo sa tu budeme len tváriť, že sa tu... Ježiši, to sa nám tu pláži a toto sú také majinkí chlapčekovci a... Juhu, začkaj, nemám sa znabité. A tuto sa mi slečna... Sorry. Ale musela si ísť, pretože ja... ...mať lepší kvér, jak ty. To zoberieme, toto všetko musíme vylútiť, to má, čo som zebral granát. Pretože granáty sa teraz budú hodiť a ja hodlám s nima prejsť tam, kde... To miesto, kde sa chystám ísť, čiže
bez granátu, bez dobrej výbavy. By som tam do toho pekla nešiel. Ale... Keďže ja som troška naivná a myslím si, že to zvládnu, keď si myslím, že nezvládnu, už si to chcípnem, pretože moje kredity zase pôjdu na obnovení z toho miesta, kde som chcípnul. Tak to je ako... No tak dobre. Zebrať gule do ruky a ideme. Čau. Takže som v prdeli a ešte musím nájsť nabíjaní. No, fajn. Čiže zase tu to všetko poobchádzať. No, tak ale čo robíš, a gibaj? Generátor, čiže to zase musím ísť hore. A ty povieš, že títo hajzlici tuto budú živí, ne? Zostan ležať, prosím. Power generator of the cargo elevator activated. Použi nákladný výťah. Huh, dámy a páni, držte palce, pretože ideme do pekla. Jako sám, jako dva razy sa mi na to miesto nechce ísť, ale... Jak som ja to tam... Vedel, že tu budú, keď dojdem dole. A tam bol aj ten šmejd. Môžem to zobrať? Môžem to zobrať a 7 nábojov. Zas by som bol nadával, ty kokso! To až je až normálne, není toto. Takéto veci, no dobre. Dosť bolo srandiček. Ideme použiť nákladný výťah. Zase to večko. Dobre, no nič, takto. Takto, takto, lebo to... A keď tam bude ešte aj tureta, ako... Počkaj, toto nebude, ona je nikde. To je noný. Nebude, ale... Kokso, jak ja sa na toto neteším, na túto misiu. Jak ja sa neteším na toto, o to bezpečnosti dvere. Kámo, kudy, kámo, ja som normálne zabudol. Au. Zdrhám. Pozor, chlapci, idem. No nič, vypomne granátmi, ja tiež. Sorry, ale tento double teraz nebudem brať. Kámo, zase nemám nabité. Plazáduje slečny. Omluvám sa, dámy a páni, že to nekecám, ale momentálne sa na to teraz musím zutrediť, lebo že to nebude také jednoduché. Kámo, to bola dobrá hitka. Čau! Ešte niekto? Ešte tu mám nejakého? A to tu môžem vylútiť? Haló? Je to niekto? Ja som čakal, že to bude niečo zložitejšie. Haló? A ja to furt očujem. Dobre, dole. A ešte tu očujem furt volade. Prebehneme si kolečko, zoberieme tento tablet. Poškodené kontajnery. Postupujte, opatrne prosím. Dobre, není problém. Opatrne rozbijem túto skrinku, pretože tam máme niečo zaujímavé. No fajn, otvor bezpečnostné dvere. A ešte jedna otázka. Tam ležia preto tu guľka istoty. Kam mám ísť? Ukáž mi to. Dobre, idem.
Dobro židem, dobrož. A tady tudy, tudy tady sem, sa napackujeme na tohto výtav. Žiadny pultý mi výtav, prosím. Haló, máte to nejaké pokazené? Aha, však ja už tu mám. Dobre, deli, tak ja idem ešte lepšie. Kámo, hneď z príchodu. Karta dole. Zdraví slečná. Laparoskopické vyšetrenie. Další tablet. Takže všetci sa musíme podrobiť dekontaminačnej prehliadke v komore. No dobre. Dajme to do goodies. Chceme do goodies. Penáze. Lebo už ani keď ty nemáš penáze, to tebe v prdeli. Už na kladný výťah. Takže ideme ešte lepšie do útroby tejto. Pane, ste v pohode? Nesete zubára? Asi nie. No tak fajn. Pokračujeme. Počkaj. Ide dobre? No počkaj, ja som ťa videl. A tá luskla! Doma tu! Ja je to tento šo... Počkaj, ale kade utečem? Ja ti utečem! Tak ale utekaj však! Šani ťa naháňaj z motorovou pilu, ty sa zaprdeli, ako nevadí ti to? Haló, hoši? Ty lahni! Kámo, preč? Au. To šteklilo toto. Pozri, aký odolný ten šmejt. Lahni! Tak to bolo sakramensky tesné toto. No počkaj, ešte mi neukazuje cestu do výťahu, ja si to tu chcem obehnúť. Pretože určite som tu nejaké tie dobroty nechal. Čo by som bol akože veľmi nerád, aby tu také fajnové dobroty ostali, ale tak... Šany, ostaň! Sa tá tieto prekúšama sa tá tieto dole. A tepo nás za všetko sa nám poserie, klasika je to vždycky. Takže som... Čo je? Tak my ideme ešte hlbší. Kámo, to je aký vysoký ten výťah, hej! Takže ešte len na poschodí. Takže budem musieť zase zdrhať. Tak už sa na to teším, dobro. No nevadí, bol ako tých zombíkov dáme, pretože zabatí. Fajn, si mi pomáha tú turecká. Koľko mám tých granátov? Koľko mám tých granátov? A to je ako odkal. Aha, tam si. Mate, keď ja ťa nedám dole, tak dáš dole ty mňa? Kde si? Ja ťa nevidím. Ja aj tam si! Kámo, títo sú tak schovaní, že normálne splývajú z tmu. Tu si bol! Nájdi vchod do šachty pohonu. Takže to bude fajn. Vchod do šachty pohonu. Kde bol ten vchod teď? Ale si to nepamätám. Vchod do šachty pohonu. K
kamaráde. Dobre, kde je? Ukáž mi ho. Takže tým smerom, hej? Haló? Pane? Nafiguje to, že tu sa nebude dať cúvať, čiže ja tu budem musieť behať do kolečka. Brať to z jednej aj z druhej strany. Pretože toto bude dosť na... No poď. Au. Takže vidíte takto, tak sa to pomaličky vychodí. Je, dočko už ju volá ako moc. Tak ale vážne! A nič, berem roha. Berem roha, hovorím. Uhni! Kámo! No, výborne. Takže fajn, toto bude zaujímavý prechod. Tri náboje a som začal tam na checkpointe. No a nevadí, dáme to znova. Peňáze. Aby som zase chcípnul. Za stoječko. Výborne! Au. No, tam máš. Au. Ty kokso, zas nemám nabité. Kamu, čekaj. Ježiš, tá stamina, bože. Peňaze. Kde sa budú hľadiť? Ja vás vyčistím. Všetkých. No, jasné. A je tam ešte Big Boya. Haló, Big Boy? Náboje? Kámo, ten koľko zežere toho? Konečne. Fajn, ja si myslím, že na prvý pokus dobre, ne? Kaž mi to. Žalúdočné problémy na hlad. Dobre, tak aj zaujímavé, tu je žalúdočný problém. Momentálne ja tu mám mexickú plichtu zombácku, čiže... Ideme dál. Daj mi náboje, nemôžem zobrať náboje. Kde mám ísť?
len tým smerom, ja? Čau! Trhám. Kámo, koľko vás tam ešte je? Kámo, aj tento zežre náboj, celý zásobník zežral. Dole, dole, dole. Ešte, máme tu dramatickú mužičku. A alebo už máme klídek, alebo ako to? Prečo to nábe nemôžem zobrať? Samozrejme, musíme si zase nabiť, aby som to netrigroval a môžeme ísť dál. Takže dávaj, musím hľadať, ano. Oľakedy penášky tu by sme nenašli, alebo jako? Máme ďalšie oné náboje, ale nevidím tu nikde orby. Sem nemôžem ísť? Najdi vchod do šachty pohonu. No tak toto som zvedavý, kde to bude. No takže poďme sem. Zase to ječko, výborné. Máme tu klídek, alebo? Počkaj, ja si myslím, že pozrieť tuto, či není vzadu voľa čo dobré. Máme tu náboje. Nejaký ten tabletík. Famózny príbeh na doplnenie, môžete si prečítať, dámy a páni. A ja si myslím, že môžeme ísť ďalej. A ďalej sa dostaneme. Tady, tudy, tudy, tady, dávaj šany, ideme dál. Kámo, vypáliť do neho celý zásobník a jemu to... ...iž nespravíš, pokiaľ ho netrafíš do hlavy. Ešte aj táto sa tu platí. Ale však som už dal dole, a čo sa tu platí, hej? Kámo, tak ale toto mi nerobia, mám slabé srdce, som ti povedal. No nevadí, ale tebe je to evidentne jedno, že ja mám slabé srdce. Hello. I got it. You are doing excellent. To je aké veľké. Kámo, prvý raz, keď som toto hral, sa nemám čas sa tu rozkúkať. Najdi vchod do šachty pohonu. Však ale dobre. Ale kde je? No do prdeli, kde sme to. Idem, prejdi šachtou pohonu. Kámo, toto už budú aj tak... do prdeli. Toto není vôbec dobré, toto vôbec není dobré. Máme tu nový druh zombáka a to taký, že tí šmejdi sú rýchlejší a budú nás naháňať. Nádhera, nádhera, ozajže nádhera. Penáze. Ty tu nesmíme nechať. Túto skrinku vylútime. A fasa, a tu jeden problém. A otvárajú sa mi tu dvere, fajn, môžem skôr. Môžem cúvať. A tam sú aj tí šmejdi, mám granáty voľaké. Takže tu musím len ísť a cúvať. Mám granáty voľaké. Nemám. Ale toto je prúser. Koľko vás tam je ešte? No poď.
ostatných zombíkov dám a tohto jedného nedám. To nevadí, a však išlo chalám pekne. No. Juuu, kámo. Tady je to háske veľké. Toto si zoberiem, toto si zoberiem. Propulsion shaft gate blocked. I can't get through here. You have to get the access code. There must be a data terminal somewhere. Nájdi vstupný kód. Zrazu sú tí dvere otvorené. Pred chvíľičkou otvorené neboli, ale zrazu sú otvorené. Tak už tu mám ja takýto čertov. Kámo, tí budú otravní, už vidím, jak budú otravní. Haló, chlapci, ešte ste tu, alebo? Mal si dať na vás pozor, budete sa zhrať na schovávačku, alebo jako? Hele, hoši! Haló? Haló? Evidentne tu máme tížko. Penáze, goodies, tí tu nesmíme nechať. Koľko tam mám? Fúúúú, kámo, 5 nábojov akurát. Tablet. Jako ono, oplatí sa čítať tie blablety, ale ja momentálne na to teraz nemám čas, čiže keď chcete, kľudne si to zastavte, prečítajte si, pretože aj tak nenachádzam všetky tablety, neviem kde sú, čiže aspoň vám to doplní. Ako tak príbeh. To by ma zaujímalo. Kde sa tu tí šmejdi zebrali? Ale to je jedno, ja potrebujem nájsť ten prístupový kód. Momentálne tam ešte teraz nejdem. Aby ma zaujímalo, odkiaľ sa tí šmejdi zebrali. A ešte dobre, že som tam niečo. Pozri, čo by som tu bol nechal. Čože toto násmieme, to dáme a páni nechal, pretože toto musí ísť s nama. Den, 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 den. Máme jeden orb, neviem koľko ich bude, ale našiel som aspoň jeden. Nejaké tí penášky do kešení. Dávaj na bytošaní, pretože... Ja sa po... Oh, musím si povedať, že počúrať, ale posúvať ďalej. No, myslím, že by sme mohli ísť zase ten správny prístupový kód hľadať. Kámo, ale tá grafika je nádherná. Au. Kámo, jedno HPčko mi ostalo. Ohohohoho. Do tohto šmeda, keď nedáte hneď prvého dole, po vás hodí granát a jednoducho povedané sú otravní jak bož. Takže hekuj. No tak. Bože. OK, takže kód máme. Pamätajte si 8297, hej?
8297, dúfam, že ho zabudnem, pokiaľ sa tam vrátim. 8297. Čau, Karle. Tu máme voláku, moc vás tu je. Kámo, som sa tu zagličoval? Au. Tak to nikdy nesklame. Počkaj, tuto som to chcel vyčistiť ešte. Čisté? Si nesmieme nehať ani jedného zombáka, pretože tu. Nedáte ich teraz dole, oni sa spavnú a... nedajú vám pokoj. Kámo, jak sa rozbehol, ale nejakomu to nevyšlo. Dole. Sorač, pane profesore. Ale ja sa sem potrebujem dostať a ty mi v tom brániš. Nájdi komoru na vyššie lepšenie, skafandra, no tak to som nevedal. Ale ja to furt učím zombákov. Tak ale najprv vylúčime budísť tuto. Nemôžem. Yikes! Wow! Ešte sa tu niekto plazí? A dá sa tu vycúvať, len dobre, ja som si myslel, že sa nedá. Kámo, jeden náboj, bože to... Aha, takže tu sa nedá ísť ven, tu sa dá ešte vycúvať, ale... Potom nie. Dobre, tu máme čisté. Haló? Daj pokoj. Máme orba. Náboje nepotrebujem, ale potrebujem si nabiť, ako... Kámo, tak tebe to nestačilo? Rozbil som ti skafander. Pane, ste v pohode? Netreba mať doktora, obväz alebo niečo podobné. Ale asi je. No, kam máme ísť? Áno, dobre, hen tam mám ísť, ale... Rád by som išiel sem. Ešte počakovať, čo tu všetko je. Pretože to by ma dosť akože zaujímalo. Ale keby z vás nezaujíma, je mi to jedno, ale mňa to zaujíma, čo tam je. Takže... Serušaný, ty si po... toto by som tu bol nechal, to hádam nemyslíš vážne. Toto nesmíme nechať, to všetko musíme sebrať s dámy a páni. Pretože to by bolo veľmi zlé toto nechať. No. OK, takže kde máme ísť? Nájdi komoru na vylepšenie skafandru. Zaujímavá anatómia. Inak potom by ste ma trilkovali komentáre, prečo neberem tie, tak mám plný zásobník.
No, takže to by sme mali. Ukáž mi, kde mám ísť. Semkaj. Dajte mi si vylepšiť skafander. Vylepšenie! Tu môžeš vylepšiť niektorú zo štyroch špecializácií svojich častí tela, čím zvýši svoju silu, rýchlosť, efektívnosť v boji. No, takže ideme do rýchlosti. Haló? Haló? Suit upgrade, chamber ready for use. Takže ideme do rýchlosti. Čo robíš? Aha. Takže dáme vylepšiť nožičky. Ruky. Hlava. To je ako, že len jeden bod mám? To je ako jeden... No tak to mi ho... Najdi jádro pohonu. Takže po celé lodi sú len také vylepšenia. No fasa, teraz to ich bude hľadať. To je ako... Aha, ďalší tablet. OK. No, takže kde? Hen tým smerom. Takže nájdi jádro pohonu. Toto tu nesmím nechať. Áno. Orientácia na bode mrazu. Ale povedzme si, že nevadí. Granát. Toto by som tu bol nechal. Nie, tak ono mi to došlo už. Fajn. Kámo, tak týchto som riadne nasral. To si robíš, prdel! Pocím, že si teplotu vo všetkých skleníkoch. Jasné. Tak ale kde som? Pomoc? Ešte títo škrátkovci mi tu budú robiť borda, ne? No fajn, takže úsaj krý sa moc zatiaľ nedarí. No nevadí. Ale to dáme. Ó, fajn. Až jeden tu bol. Alebo je tu vás? Aby si hlavne. Kámo, koľko hnusu je tu. Počkaj, môžem si toto ešte vylepšiť? Ó, môžem! Takže dáme to do odolnosti.
Aj keď neviem, či mi to pomôže volačo. Neviem, či mi to pomôže volačo, ale tak čo už. No, fasa, teraz zoberieme toto. Sorry, dámy a páni, budík mi zvonil. Neviem, z jakého dôvodu som do neho brnkol a začal mi teraz zvoniť. No, takže tady máme ísť, čo? Takže ideme sa tam pozrieť. Do prdeli! Kámo, začína to byť ťažšie a ťažšie a zaujímavejšie, takže poďme do toho! Delicious. Delicious. Takže dávaj. Nabij si hlavne. Pretože to bude prdel teraz. Tam som bol. Nie, tam som bol. Teraz ideme teda s trovanou stranou. Vynikajúc muc. Jo. Cno. Famóznus, famóznus. Takže dámy a páni, díky, že ste sledovali tento diel, komu sa táto hra páči, pacnite like, odber, alebo si pozrite ďalšie videjka na mojom kanáli. A budem rád za každé lajkovanie, zdieľanie, pretože budeme pokračovať našom vesmírnom dobrodruse, takže díky, že ste sledoval a čau!